Bude to naozaj krásne počasie, ale čo nie je až tak krásne, to je asi to vypadnutie Mareka, lebo veľa ľudí, čo viem, mu fandilo, ale bohužiaľ, už je späť v realite. Áno, a 3-0, keď sa pozriete na ten výsledok so Sárou, tak ono môže pôsobiť jednoznačne, ale nebolo to tak, bolo to veľmi tesné, ale keď hovoríme o tom súboji, poďme si ho pripomenúť. Posledná ihla je prevlečená, je to v poriadku, vypichla, vystrčila sa síce, ale je to v poriadku, stop! Aké sú tvoje bezprostredné pocity? Ešte mi to asi nejak nedochádza, že idem domov. Myslel som si, že sa udržím dlhšie. Je mi to ľúto, bude mi to chýbať. Aj títo ľudia sú skvelí, budú mi všetci chýbať. A bude mi chýbať aj farma celkovo. Takže bol to super zážitok, som rád, že som tu mohol byť. A asi nejak, asi viacej nejdem k tomu hovoriť. To sa aj rímovalo. Málo sa to rímovať. Nebol to plán. Marek, dobré ráno ti prajeme. Dobré ráno. Vítaj späť v realite. Vítaj. Vítam. Vítaj. Tvoje pocity? Dá sa hovoriť o smutku, krivde, alebo ako by si popísal ten stav, ktorý si tam prežíval? To sa asi ani nedá popísať. To bol taký zmetok podľa mňa. A sa to tak ťahalo od toho súboja, kde som bol sám zo seba prekvapený, že sme ho prehrali. Boli sme dosť dobrí v tom súboji. My sme vlastne celý čas vyhrávali. Tuším, že pri pucliach nás trošku dobehli. A potom ma zradil zrak. Takže dosť ma to tak nahlodalo a celú noc v tej duelánskej chatke, aj keď som sa vyspal fakt, že výborne, tak som rozmýšľal, ako zoradiť tie disciplíny. Že sa v nich necítim až tak komfortne, keď som videl, čo budeme robiť. A chcel som celý čas dať almanach prvý, aj som o tom rozprával. Nakoniec som ho dal posledný, ako všetci, tuším. A doteraz si to vyčítam, že som to neskúsil, lebo možno by to trošku zmenilo ten priebeh toho duelu. Totálne ma odpalila prvá disciplína, lebo na tej som si veril najviac. A pohorel som, no. Je to 3-0, ale nebol to až taký debakel, lebo bolo to vyrovnané. Práve. Viem, že tú mrkvu, tam som asi tú pišťalku mal skôr v ústach, len tým, že nie som úplne taký flexibilný ako Sárka, že nerobím jogu. Tak som trošku šklbol nohou a vyletela mi z úst, takže... Toto je to, že tie disciplíny sú nie stavané, že tu je silnejší muž, tu je silnejšia žena. To práve, oni musia byť veľmi tak neutrálne. Presne a... tak. Takže sú strašne nepredvídateľné tie zmiešané duely. A aj s tým som išiel do toho duelu a bohužiaľ to dopadlo takto, no. Mm-hmm. No, tak ako sme hovorili v úvode, už si v realite späť. Na čo si sa napríklad tak najviac tešil? Lebo je jasné, že keď je človek niekde dlho, tak mu začnú chýbať také tie bežné veci zo života. Čo to bolo v tvojom prípade? Tešil som sa na kávu. Takú dobrú kávičku. Aj zlu, aj nesmyslu. Hoci ako kávu. Kúka do skla, to jedno. Ale akože je to strašne vtipné, ale tam každý jeden človek rozprával o káve. Ja neviem, možno dvaja z tých 15, čo ju nepijú, tak nie. Ale je to taká úplná blbosť, ale ráno som vstal a úplne, že dal by som si kávu. A nič. Strašne nám chýbalo meso a cukor všeobecne. Nie len, že sladkosti, ale my sme vlastne, ja som tam bol 15 dní a nemali sme ani raz cukor. Takže aj keď sme mali nejaké že sladké jedlo na obed, tak to boli len, že také neúplne zrelé jablká, ktoré moc tej sladosti nedali do tých jedál. Takže určite jedlo teda, tešil som sa na priateľku, na rodinu. A netešil som sa na ten zhon, ktorý nás čaká v tom bežnom živote. Toto bolo na tej, to bolo na tej farme asi najlepšie, že človek tam fakt vypol a vypol. A inak asi bežal ten čas, predpokladám, aj ako v tom reálnom živote. Áno. To je tiež také strašne zvláštne, lebo on bežal aj rýchlo. Možno od toho vypadnutia nejakého farmára k vypadnutiu ďalšiemu. Mi to prišlo, že takto. Ale pritom ten deň bol že vážne dlhý, bolo tam veľa práce a po týždni sme mali pocit, že sme tam pol rok. A možno preto to bolo aj také, že dojímavé pre mňa. Nečakal som, že tam vyroním slzu, ale tí ľudia vám strašne prirastú k srdcu za tak krátku dobu. Niekto menej, niekto viac. Ale tým, že ste tam spolu 24-7 a keď vás niekto nahnevá, nemôžete od neho odísť niekde. Môžete, ale na chvíľku. Tak... Je to taký miešunk tých pocitov. Aj krátko, aj dlho, rýchlo, pomaly.
Je to taká tá bublinka, v ktorej všetci spokojne nažívame. Evidentne si odišiel v ten správny čas, pretože ešte nemohla prísť alebo nenastúpila tá frustrácia z nejakého dlhodobého ponorkového stavu alebo niečo podobné ešte stále. To bol taký ajurvédsky pobyt, keď som tak počúval, vieš, aj tú stravu a tak ďalej, taká očista tela aj duše. Hovoril si, čo ti chýbalo, ale niečo si objavil. Konkrétne vyrezávanie z dreva alebo práca s drevom. To vraj teraz ťa veľmi príjemne prekvapilo. A budeš sa tomu venovať aj v súkromnom živote takto ďalej? Akože budem, ale to len nejak rekreačne. Možno si niekedy urobím nejakú chatu. No normálne v práci aj budeš, vieš, a teraz akurát nebude žiadna robota, no tak chytíš to na noži a to vydlabávať. Vykrnie piliny zo stola. Ďalší, nech sa páči. Čo tak bude človeku najviac chýbať z tej farmy? Lebo tam sa predsa len utvoria aj za ten krátky čas, pretože ste naozaj veľmi intenzívne spolu tie priateľstva. Bude to práve priateľstva? Alebo budú to priateľstva? Určite áno, ale ja by som to tak nazval tak celok, že tá farma mi bude chýbať. Že fakt sú to tí ľudia, tie zvieratá a ten život tam. Ten bezstarostný život, že človek nerieši nič. No dobré, ale buďme konkrétni. Kto z ľudí najviac? Najviac Mirec, Denis, Sofia, Roman, Sárka. Nika napríklad, tá ma veľmi prekvapila, že ju to dojalo, to moje vypadnutie. Asi všetci svojím spôsobom, niektorí menej, niektorí viac. A videl si rozdiely medzi generáciami? Strašné. Akože, mne sa páčil ten koncept, že to bude tento rok tak rozdelené na generácie. A bolo to dosť vidieť hlavne medzi tou najstaršou a najmladšou, že tam sú tie rozdiely v názoroch a v nejakom pohľade na živote priepastné a dosť veľa hádok vznikalo, pretože tá mladšia generácia to tak nepočúvala, možno tých starých, bolo im to jedno. A som sám zvedavý, že ako bude plynúť tá hra, či sa to nejak vyrovná, tie rozdiely. Lebo tam je tá možnosť, že učiť sa navzájom od seba, jedna generácia od tej druhej, že či sa to teda podarí, aj to som aj ja tiež zvedavý, že či tí starší príjmu možno už aj ten názor tej mladšej generácie a naopak. Lebo od nás sa to očakáva, alebo od nás, podľa toho, s kým sa rozprávam, hej. Ak sa rozprávam so starším, tak odo mňa sa očakáva, že budem rešpektovať ten názor toho staršieho, alebo teda som si ho nechám prejsť hlavou, tak to som tiež zvedavý, že ako to bude fungovať práve v tomto. No. Uvidíme. Poďme ale k tvojmu súkromnému aj životu, ak sa nenahneváš. Ty máš 29, to môžeme povedať. Do 35-ky by ešte si chcel veľa toho zažiť, lebo že v 35-ke si si povedal, že tam by si sa chcel usadiť, aspoň podľa toho, čo sme si naštudovali, že chceš veľa cestovať, ponavštevovať kadejaké tie krajiny. Prečo 35-ka je pre teba taký mýtický bod a čakáš vlastne, kým to príde? To si na mňa vytiahol, to som aj zabudol, že som to povedal. No, tak musíš dať pozor, čo hovoríš, vieš. Neviem, no. Ja som mal nejakú tú vekovú hranicu asi aj na tú farmu, že ja som si hovoril asi posledných 7 rokov, že by som to chcel skúsiť. Asi vravím, že do tej 30-ky by to bolo fajn. A síce sa to podarilo trošku kratšie, ako som čakal, ale tá 35-ka, to mi len tak asi nejak napadlo. Aha, čiže nemáš nejakú rodinnú kalkulačku, kde si zadal, že deti... Najrodnejšie do 35-ka. Áno, presne, aj z pohľadu hypoték, vieš o všetkých týchto vecí. Takže ja sa nefixujem. Ale to je taká akože nejaká predstava človeka, ono to aj tak asi sa vyvrbí úplne inak. Presne tak. V tom skutočnom živote. A keď teda už vŕtame do súkromia, a ak sa nenahneváš, a je to samozrejme každého súkromná vec, ale len aby sme pochopili, lebo mnoho mladých ľudí si hľadá partnerov teraz momentálne online. Aj ty si našiel aktuálnu priateľku prostredníctvom aplikácie. Áno. A prepáč, len aby som to pochopil. Ja som ešte odskúl v tomto smere, chvála Pánu Bohu. Možno som mal šťastie, že... Dopisy si ja som ešte fan, ja holuby som posielal, vieš. V analogovom svete som žil, vieš, že som si normálne som videl dievča a oslovila ma fyzicky. Nejak bezprostredné. Čo teba k tomu viedlo? Ty si mladý, sympatický, úspešný muž. Prečo si siahol po zoznamke? Asi som sa možno nejak nudil dlhý večer a sa tak scrolloval a nejak to tam tak náhodne padlo. Takže asi nebolo to nikdy nejak tak vyslovene, že sadne si, teraz idem hľadať partnerku. Toto je vlastne súboj generácií, čo sa Romčo tiež pýta, lebo nájsť si priateľku len tak, že večer sa nudí, že scrolluješ, je podľa mňa celkom dobrá úspešnosť, hej, že ideš, tak ty by si mohla byť a zrazu už je. Lebo za našich čias teda to bolo oveľa náročnejšie, musel si do toho investovať čas, peniaze, kino muselo byť. Ale vidíš, sme seriózni a nepýtame sa, koľkým si v ten večer napísal.
vieš, takže je to úplne v pohode. Ty si štátny radca, ešte ďalšia vec, nemusíme konkretizovať čo a ako, ale predsa len, ešte na farme sme nemali asi štátneho radcu. Neviem o tom, ja teda osobne. Nepamätám si. Ani ja. Uh-huh. Čo teba motivovalo teda prihlásiť sa do farmy? Okrem toho, že si veľký fanúšik farmy, to si nám prezradil teda. Tešil som sa na to, že si oddychnem manuálnou prácou od práce hlavou. A to sa mi vlastne aj tak splnilo a naplnilo. Tam som vlastne zistil, že ma baví práca s drevom, ktorej sa určite nebudem venovať v súkromnom živote, lebo je to namáhavé. Ale dalo mi to presne to, čo som od toho čakal, že vypadnem do okruhu úplne cudzích ľudí, ktorých nepoznám. Oddychnem si od telefónu, od toho, že vás stále niekto volá niekde, od termínov, deadlineov. Meetingov. Presne tak, dnes ste viazaní na čas a miesto a ja som si to užíval od prvého až do posledného dňa. Čiže dá sa povedať, že zároveň je taká psychohygiena to pre určite, teba bola. Určite, áno. Marek, ďakujeme ti veľmi pekne za tvoju návštevu v Teleráne. Budeme ti prijať len to najlepšie samozrejme v tom súkromnom živote. Jak si povedal, sympatia od kosti. Úplne, stratí úplne sa pohodička. Tento a vieš čo, dobre rať s tým ministrom, dobre? Nech to má nejaký oný, nejakú fazónu. Že niekedy aj manuálna práca je celkom fajn, môžeš odkazať. Ďakujem, veľmi pekne. Dobrá rada. Hej.